halo, tu je bez cenzúry Pavol Šedivý, štúdiu Slobodného vysielača. Zdravím ťa, Danka. Pekné odpoludne nedelné ti prajem aj všetkým poslucháčom. Dúfam, že aj po tvojich slovách a všetkých tých myšlienkach, čo dáme do eteru, že ešte príjemné zostane. Daniela, ja som v krátkosti zhrnul, že sme sa minulých častiach bez cenzúry venovali vzniku mafii a dostali sme sa v podstate až po súčasnosť, potom sme kde sme potom začali rozoberať prípad Varehu, k tomu sa ešte vrátime o tom neskôr, no ale ja som chcel trošku zo súčasnosti. Ty máš pre nás, alebo ty máš strašne veľa dôkazov zo súčasného života, teď prepletence, reťazenia a všelijaké. No, to je pravda a navyše ja som si o 2 ráno ešte, lebo my podaktori spávať nemôžeme, lebo chobotničiari nás hodili mafiánom, ktorých sa oni boja, lebo si ich uplatili ako takú ohlodanú kosť. Tak ja som do 2 ráno robila ešte, aby občania počuli, ako to je, keďže som si vypočula, že v Banskej Bystrici sa to pomaličky vyľudňuje, že tam zobrali aj tú Slovenku, tak som si ju potom robila asi do 3, pretože to je všetko tá mafia. Tak som tiež prišla do Donaru a všade končím pánom Mečiarom, Lexom, Glvačom, Flašíkom. A je mi ľúto predovšetkým touto skorumpovanou smeráckou mafiou. Ona totiž sa už formovala začiatkom tých 90. rokov, keď v 99. ju odchovanec Mečiara Flašík založil v tom Pezinku. Takže preto to, vážení, nemáte v Banskej Bystrici príležitosti, lebo tá mafia vám zobrala aj tú Slovenku, aj všetko. Oni sa nabalili, my nemáme nič. Ja si to môžem dovoliť tvrdiť, pretože z mojich hodnoverných dôkazov už mám to šťastie, že som ich mohla spojiť s dôkazmi Daniely Dombijovej, s dôkazmi ďalších mojich priateľov, ktorí mi posielajú tieto informácie. A zo dňa na deň, hoci je nedeľa a chceš, aby bola príjemná, tak ja som zdesenejšia a zdesenejšia, pretože my musíme pracovať na rozdiel od týchto korupčníkov, ktorých si platia daňoví poplatníci, aj 14-15 hodín denne, pretože my musíme preukazovať svoju nevinu a gauneri mafiánsky si nemusia preukazovať svoju vinu. Čiže ja som v noci ešte robila posledné dokumenty, ktoré získavame, lebo skutočne ja musím povedať, že v tejto spoločnosti sú aj tí, čo veci chcú riešiť, čo nie sú s daným stavom spokojní. Takže na tej trase, po ktorej ja kráčam oproti týmto mafiánskym zločincom, už odišli takí ako Pavel Miko, Ľubica Kolesárová. Mne už nemajú čo zobrať, čiže mne dajú chvíľu pokoj. Takže sú u Danieli. Takže my dnes tu sme, zajtra tu byť nemusíme a ja som povedala, že to budem odovzdávať občanom. Ja to tejto skorumpovanej prokuratúre, tejto skorumpovanej polícii odovzdávať už nebudem. A čo viem, to poviem občanom. Ja si pamätám, keď mi môj priateľ nejaký z mafie povedal, že pôvodne a musím zostať u Varehu, lebo tam sa jednoznačne dá preukázať, aká skorumpovaná je táto spoločnosť, akí skazení sú títo daňoví pracovníci, posluhujúci mafiánom, a aká skazená a skorumpovaná je táto prokuratúra. Ja som si pozerala večer e-maily, ktoré sa uchovali medzi Danielou Dombijovou a Ľubicou Kolesárovou a iné e-maily. A ja som všetky moje predpoklady naplnila v tom, že Ľubica Kolesárová, ktorá odposielala e-maily Daniele Dombijovej, ich odposielala z istých firiem. Mne to dá vždy veľmi málo práce, keby to kdokoľvek iný robil, tak to robí hodiny a hodiny, lebo ja poznám biele kone. Čiže keď som si ja robila pôsobenie Ľubici Kolesárovej a odkiaľ posielala e-maily, tak mi z toho jednoznačne vyšlo, prečo mi môj priateľ oznámil po istom mojom článku, alebo ako sa to nazýva tam na tom necenzurovanom, že Varehu mal pôvodne zastupovať najväčší par excellence mafián v radoch asi advokácie Boris Chovanec, ktorý mne osobne chcel veľmi zničiť život aj mojim deťom.
A prečo mal pôvodne zastupovať Barehu? No preto, lebo je veľmi blízko spätý so smeráckou mafiou, ktorá dnes vládne, lebo za vlády Roberta Fica, my sme tu likvidovaní, ktorému ja som dala mandát, týmto sa všetkým ospravedlňujem, že som mu ten mandát dala. A za tejto vlády sa deje, čo sa deje, a prišla som k záveru, že spoločníci, s ktorými Ľubica Kolesárová pracovala, pôsobili aj v spoločnosti Borisa Chovanca, v PASO a tak ďalej, že som si prešla od nich tú trasu a vôbec som sa nepomýlila, ak som prešla cez naftu k Beli, lebo tu nie sú akože Penta a GNT. To sú jednoducho oligarchovi a Mečiarovi. Tí nevedeli poriadne ani kradnúť, keby im to Zoroslav Kolár všetko takto nepripravil cez tie konkurzy a tak. Takže som si prešla cez Kmotríka, cez Spóra, cez Elemíra Tichého, ktorý je samozrejme tam napojený na nášho ministra vnútra, keď tam tunelovali tie kovošroty. Každý ale musí mať dokumenty, ako to robili. Samozrejme cez koho iného, ako cez Martina Macha, Judr Dušana Macha, Fakon Košický, Pašku a Trebuľu. Však ten bol nakoniec v tej hasičskej poisťovni a to je jasná konkurzná mafia. Takže som prišla aj po firmy, kde jedine ja poznám biele konie, a skončila u konkurznej mafie, ktorá tunelovala Donar. No a to nie je nikto iný ako Flašík, Glváč a spol. A pezinská mafia predovšetkým. Pezinská smerácká mafia. Takže Pálko, my sme dnes vo veľkom ohrození, lebo sme si povedali, že my to, čo tutle prokuratúra a polícia budeme dávať občanom, pretože nám už vôbec o nič nejde a my nemáme čo stratiť a ničoho sa tu nedovoláme. Takže v krátkosti som si ešte v noci musela preštudovať ďalšie dokumenty, aby občania počuli, akí korupčníci sedia na daňových úradoch, akí sú to gauneri bez mena. Pretože ja tu mám dokument, ten víno z Ústavného súdu, kde boli zakázané daňové kontroly ďalej u Varehu, lebo ich vykonávali nekompetentní daniari, ktorí tam nemali čo robiť. Takže my tu máme dokument, ako po tom výnose Ústavného súdu sa títo vagabundi z daňového úradu dohadovali s tými slušnými daniarkami, ktoré trvali na prerušení daňových kontrol, ale vagabundi, neviem, kde sa tam zobrali, hľadali všetky možné spôsoby, ako výnos Ústavného súdu obísť a v daňových kontrolách pokračovať. Dialo sa to všetko pol roka predtým, ako bol zadržaný Vareha. Mám tu ďalší dokument a tým budem končiť, lebo je tu hlavne Daniela na to, aby o tom hovorila. Ďalší dokument, kde píše doktorovi Šantovi, a ako ekonom musím povedať, že je to absolútny nonsens, kedy ona vôbec nemohla robiť žiadne účtovné závierky a podobné veci, pretože ona doslova žobre, aby jej poslali tie účtovné dokumenty, ktoré jej z 52 firiem boli odňaté. Tie firmy som si musela naštudovať, čo tam robili, keď to boli aj firmy v nečinnosti. Neboli zoznamy týchto dokumentov. Veľa dokumentov sa stratilo. A o tom mám zase vlastnú skúsenosť, lebo tade hauzíral hore-dole po prokuratúrach veľký revolucionár Nicholson, ktorý mi odporúčal, kam mám ísť s tými dokumentami. No a potom s nimi ešte chodil po mafiánoch a po celom Slovensku, len nič o tom nenapísal. Čiže ja by som ponúkla nášmu ministrovi financií, ktorý by mohol hneď zajtra abdikovať na základe takýchto rôznych nálezov, že keby bol taký veľkorysý a napríklad bych mu dala ponuku, že by ma prijala, zamestnal na tom daňovom úrade v tých Košiciach a ja by som mu nerobila kontroly u mafiánov a vedela bych presne kde, ale kontrolu kontrolórov, ak nie je schopný toto Kažimíru robiť. Pretože on musí o tom vedieť, aký bol ústavný nález súdu a čo robili tí jeho daniari v Košiciach, v Prešove, kde ma chmeli na svojich ľudí. Samozrejme, oni majú ľudí všade, tak ako majú Páteka, tak ako mali ďalších. A všetko toto začína a končí Kiňo, Mečiar,
Lexa Glvač, to meno keď počujem, mám zimnicu. Počiatek, Borec, to sú všetko ľudia prepojení na konkurznú mafiu a na organizovaných zločincov. Ja som bola na policajnom prezidiu s dokumentami, ja som išla ako občan zákonnou cestou. Keď už si podávali kľúčky, Spišiak s týmto tu, čo to tu je dnes, Gašpar. A vedela som, že som prišla neskoro. Ja som sa s mnohými vyšetrovateľmi bavila. Dala som veľa argumentov, veľa dokumentov. Nie, že nás nevypočúvajú. Oni si tam dajú kukly, zoberú si samopaly, helikoptéry a plne ozbrojení idú tam nejakého piťu do jeho domu a nás tu nechajú holými rukami, hoď máme argumenty, nech nás tu pokojne zlikvidujú, vystrieľajú. Sudcovia sú chránení, tí korupčníci mnohí, lebo sú tam aj slušní, tam sa nedostaneš len cez políciu. Všetci sú chránení, mafia si ich uplatila a my, čo im dávame dôkazy o tej mafii, tak nás tu pokojne nechajú likvidovať. Takže toto je Slovensko, preto je za 25 rokov vykradnuté. Lebo tu vládne mafia, tu vládne štátno-mafiánska chobotnica a mne je natoľko ukradnutá, že ja sa jej to vôbec nebojím povedať, iba že s otáznikom dám toto. Je Vareha politikum? A ja dám bez otáznika, že podľa môjho názoru je Vareha politikum. Dobre. Ja si myslím, že som to povedala dostatočne. Dobre, k Varehovi sa ešte dostaneme, Danka. Mňa by zaujímalo, ja sa teraz zahrám na takého ovčana, dobre, slovenského ovčana. Ježiši, tých tu je, no môžeš. ja sa ťa chcem akože opýtať. Najskôr by ma zaujímalo, že čo to bol Donar? Keby si nám to tak trošku približil. Jaj, tak Donar to bola jedna firma, kde bol reklamný mák Fedor Flašík, ktorý tam všelijaké tie radodajky platili a čo tam mali tie voľby HZDSáci a robili reklamnú kampaň. No a tam sa prelievali tie naše štátne peniaze, kde aj veľký Mikuš z Trnavy prikázal pracovníkom, že Donaru treba dávať zákazky. Takže do Donaru sa liali naše peniaze, náš majetok. Potom Flašík povedal novinárom, keď sa ho pýtali, kde tak zbohatol, okrem tej IRBčky, kde si zarobil 100 miliónov na tých všelijakých pofiderných zmluvách, lebo to je ich know-how, že takéto fiktívne pohľadávky všelijaké dávajú. Neviem povedať, či taká bola Flašíková, ale také poznám. A potom novinárom povedal, že on zbohatol, keď predal Donar. No tak to mňa skoro trafil šlak, lebo Donar akože kúpil v Aldisofte nejaký Jaromír Kopera, ktorý za chvíľu zomrel po Donare. Uh-huh. Hovorili, že ho odkraglovala ruská mafia, tak ruská mafia sa musí k našej prísť učiť. Uh-huh. Monika Beňová a jej spoločničky, s ktorými ona pôsobila, a konkurzná mafia, Bernard Ondrejka a tak ďalej, pretože keď poznám 300 mien, nemám s tým problém, tiež robila touto skupinou, tak sa dostala až do Bruselu. A tieto spoločničky založili Aldisoft, ktorý potom Bielik von Jaromír Kopera akože prevzal a ako jediný spoločník akože kúpil ten Donar. No takúto kravinu môžu len na Slovensku vymyslieť. Takže Jaromír Kopera zanedlho zomrel. Žiadne dedičské konanie a nič sa neudialo. Jeho manželka potom bola na tom tak zle, že založila Kofiecero, ktoré založili oni a toto pokračovalo. Jaromír Kopera zomieral pomaly na hoteli West. Na hoteli West sme mali mnohých našich právnikov, ktorí tam boli v dozorných radách, tak ako Borec v Tatrabanke, keď ju tunelovali. No a takto skončil Donar. Čiže takto končilo veľa, veľa našich firiem, kde si preprali tieto naše peniaze. A kto tam pôsobil až do konca Donaru? Konkurzná mafia, Liška, Dudza podobne, ktorých osobne poznám a musia byť na nervy, že ja som také dokumenty našla. Vieš, pretože ja mám číslo účtu Donaru, Koperov podpis, kto ho vypisoval, kam peniaze išli, lenže nedaj Bože, toto sa vyšetri. Nie, že nechce, nesmie. Prišla novinárka, napísala o tom článok. Také veci vie aj Milan Žitný.
Zohnala mi naspäť od Nicholsona dokumenty a Flašík s Kolárom jej zastavili úmysel takýto článok vôbec vydať. Takže takto sme na Slovensku, vieš? Mm-hmm. Dobre, vráťme sa teraz do tých našich najväčších sfér, hej? Spomínala si meno Glvač. Jaj, Bože. No? Že ti naskočí husia koža. Čo no, má... Áno, ja som si najskôr myslela, že to je nejaký vexlák, vieš, že predával bony, lebo čo? Lebo som počula, že tam tie pozemky na Čiernej vode a to je jeho a keď mi to povedal môj exat, tak niečo na tom bude. Ja neskúmam jeho pozemky. Ja viem, že je prepojený na konkurznú mafiu z SMS-iek a z osobných rokovaní s mojim exaťom, v blízkej súčinnosti s Kojdom, Hubiňákom, Filistejnom, Drošaftom. Toto všetko mám z SMS-iek, ja som tie mená veľmi nepoznala, lebo niekto v tejto republike musel aj robiť. Nemohli všetci len tunelovať. Nás preto povyhadzovali. Čiže keď sa jednalo o nejakú zákazku na ministerstve, vtedy tam bol ešte Glvač, nie, štátnym tajomníkom, alebo čo, tak kontaktovali jeho, no a tak sa to tam dohodlo. A potom tie firmy cez biele kone dali preč na smetisko, do Modry, do Žihárca a podobne a na biele kone. Preto nikto nechce inštitút bieleho konia riešiť. Preto sa to robí, ako sa to robí a preto sme my nebezpeční. No a to ešte nebolo tak, že by sa unúvali mafiáni na ministerstvo. To oni napísali mafión a môžeš si aj určiť, že kde sa stretneme. A dámy z FNM, to boli také isté a rovnaké, však Kojda bol z FNM, Drošaft bol z FNM, jemu patrí takmer celé partizánske, však si urobil z mojej dcery bieleho konia, že mu požičala nejaké peniaze do firmy. A tak je to jednoducho, Pálko, že im patrí všetko. Kde je Soták, tam je Kolár, Brezno zlikvidovali, ja idem, vždy prídem do Brezna, vždy prídem ku Kolárovi, vždy prídem k ľuďom, ako je Zelenák a tak ďalej, to je všetko štúdio Koliba. Mečiar, každý sa ich bojí a ja neviem prečo, keď sú dôkazy. Čoho sa boja? Však ten starec Mečiar, ten otec národa, ten už nemôže nič, ja neviem, čo môže. Prečo sa s nimi nezačnú robiť poriadky? Vykradli, vytunelovali túto krajinu. Nie je predsa možné, aby za 25 rokov sme sa vrátili 25 rokov dozadu. Mm-hmm. Ale máme revolucionárov, ešte chcem povedať. Máme revolucionárov. Aj rôzne vzdory práce a takýchto všelijakých tárajov, čo im chcú zobrať tie štátne podniky. No to by najskôr museli mať aspoň šajn o tom, ako tie štátne podniky boli zlikvidované, lebo ja ten šajn mám. Takže sami tárajovia infiltrovaní touto štátno-mafiánskou chobotnicou, aby prekričali tých, čo majú argumenty, konečne argumenty, lebo oni si vôbec nedokázali predstaviť, že by toto nemohli do nekonečna robiť a že na to niekto príde. No ale vždy sa tá nejaká chybička vyskytne aj u mafiánov, takže majú vážnu smolu. A ja si myslím, že je tu už dosť ľudí čestných a ochotných, aby sa to tu menilo a že sa to určite zmení. Nad by sme tu boli celkom zbytoční s touto našou prácou. Počkaj, ťa preruším. Niekto mi tu volá do štúdia na štúdiový telefón. Nedá sa mi to zdvíhať. Musíš napísať mail na studio@slobodnyvysielac.sk. Dvihnúť telefón sa mi v tejto chvíli nedá. Tak, dobre, dostali ja sme sa... Ja si myslím, že som všetko povedala, Pálko. Dobre, ďalší. Ešte skúsme, ešte ma zaujíma taký Kaliňák. Kaliňák? Uh-huh. No však keby nebol Kaliňák, mafián, že áno. Kto číta pozorne Romana Embera, vie, o čom píše, tak by už dávno ako minister vnútra urobil všetko preto, aby bol minimálne zadržaný Peter Sikora, na ktorého je zatýkač. Minimálne, aby ma vypočuli vyšetrovatelia, ktorí ma 3 roky nevypočuli. Minimálne by sa zaoberal tým, čo ja píšem. A minimálne teda by zobral ten vrtuľník, čo tam si zoberú o tí kukláči s tými samopalmi a išiel zobrať Glvača alebo niekoho a opýtal sa ho, že či hovorím pravdu alebo nepravdu. No takže Kaliňák je presne z toho istého cesta štátno-mafiánskej, smeráckej mafie. A ešte ťa chvíľku držím. A čo s tým má spoločné Počiatek? Počiatek? Mhm.
A čo, ty nečítaš správy tam na tej jachte? Ja som ti povedal, že sa zahrám, kúzom. Že sa zahrám na Ovčana, tak sa ťa pýtam. Čo s tým máš spoločné? Ja si Ovčan, tak ja som Ovčan, tak by to vysvetlal. Tak ako Ovčanovi, dobre. Takže keby nebol počiatok mafián, tak ako sú všetci mafiáni, tak keď ešte korumpovali s tým Pátekom na tých daňových úradoch a tak ďalej, tak počiatek o tom všetkom vedel, on sedel pri jednom stole, Pátek to tam dohodoval pri druhom stole, tak nemohol byť tak hlúpy počiatek, lebo to sú vzdelaní ľudia, že? Aby nevedel, že nejaká konkurzná mafia opíjajúca sa tam v Globačovom basketbalovom klube v Pezinku dohaduje práve nejaký 20 miliónový alebo jaký kšeft na nejakej fiktívnej pohľadávke, tak natoľko zase hlúpy počiatek nebol. Vedel to a robil to tak, ako to robil, že to nenašiel, lebo tiež je v tých prepojeniach, tiež vie, ako dopadol Kovošrod, ako to tam išli s tými miliónmi. Nechcú mi hovoriť, že tak dobre zarábali, že sú dnes milionári. No dobre, takže toto bolo také torzo z našej najväčšej špičky. Ešte. A Borec je to isté. Ježiš, ja mám ťažké srdce na Boreca, áno? No to som ešte z takého spomínali, no. Borec ako minister spravodlivosti, že ho pozdravujem týmto. Aj tri súdkyne na krajskom súde, ja byť na ich mieste, tak chodím tunelami. Keď preukáže, že niekto je milionár a urobia z neho chudobného. Lebo Borec to je priateľ Pála Janošíka, Pálo Janošík najbližší priateľ Petra Sikoru a konkurznej mafie. Čiže aj Borec musí sa hlboko skloniť pred mafiou a nie rozhodnúť v prospech dieťaťa. No, ale dať zapravdu mafii, tak to je náš minister najspravodlivejší. A ešte by ma zaujímala ešte jedna vec, ešte v krátkosti, kým prejdeme k Varehovi, že teraz je tam Fico. Predtým tam bol Dzurinda. No. S Miklošom. A títo sa teraz... Fico? No, buď Fico, ale ja som myslel ešte predtým. Dzurinda, Mikloš. Pozri sa, Pálko, ja keď idem od bielých koní, ktorých nikto nepoznal, čiže to je moje jediné prvenstvo na Slovensku, že ja urobím od firiem, ktoré riadi konkurzná mafia, od tých bielých koníkov, čo nevedia normálne pracovať a musia sa zamestnať u mafiánov a podpisovať tam tie nezmysly, čo im dajú a ich majetky. Tak druhý klik je RF Development, pôvodný, že to je Svetlana Ficová a tak ďalej a ľudia z hasičskej poisťovne, čiže pán Fico mi nebude tvrdiť, že o tom to nevie, že nepozná ani ľudí v tej firme, ktorí sú absolútne prepojení na konkurznú mafiu a jeho pašku a tam ďalej. To poprvé. A po druhé, celé moje podanie na generálnu prokuratúru som najskôr poslala Ficovi na vedomie. Poželali mi, že určite všetko dobre dopadne, takže ja jediné, čo môžem urobiť, odkázať pánovi Ficovi, že hlboko ľutujem deň, kedy som mu dala mandát. Dobre, tak nič, ideme sa venovať Varehovi, neodkázaj mi, Danka, o telefónu, ešte tam vydrž. Ideme volať Daniele Dombijovej. Chvíľku vydržkaj, dobre? Ja mám času. Dobre, drž telefón. Ahoj, Danielka. Dám vás takto dohromady. Mám vás obe? Áno, ja som tu. No, ahoj, Danka. Ahoj, Danka. ahoj, Danka. Ahojte, Danky teda. No, takže dostali sme sa k Varehovi. Daniela, Danka, ty budeš Danka Bobeková, budeš Danka a Daniela budeš Daniela Dombijová Varehová, ano. Varehová družka. To znamená, že priateľka družka. Dostali sme sa k Varehovi. Dostali sme sa k tomu, že Vareha v podstate sedí vo väzení neprávom. Dá sa v podstate povedať, pretože daňové kontroly, ktoré vám tam vykonali, potom následne ústavný súd vyhlásil za neplatné. Na čož potom Varehu zatkli, zavreli a už o ňom nie je ani reč. Už je proste v tichu, uložený a už sa o tom nič nerozpráva. Ktoré daňováci nerešpektovali, aj napriek tomu, že vedeli o tom, hej, lebo máme dôkazy, vnútrokomunikačné spisy, aj napriek tomu, že vedeli, že majú zákaz, tak v tých kontrolách pokračovali. Trvalo to pol roka a následne Vareha bol vzatý do väzby. Mm-hmm. Minule sme sa bavili, že Vareha niečo, nie že spreneveril, ale že si neprávom vykázal 58 miliónov DPH-čku.
ktorú ani nevidel, ani ste ju nedostali. Môžeš niečo k tomu povedať, tých 58 miliónom? Jako je to tak, je to pravda, že si to išiel vykázať, alebo neviem, ako by som sa ťa opýtal. Podľa súdu je to tak, podľa nás vôbec. Takže... Vieš, od samého začiatku nie Vareha bol fiktívny, ale fiktívne dôkazy predkladali daňováci. Takže v podstate... To znamená, no? Že do tej doby, dokedy Varehu nezadržali, pol roka predtým, všetko bolo v poriadku. Ako náhle Varehu zadržali, zobrali nám všetky doklady, to bolo 1. marca v roku 2011, a následne požiadal prokurátor o opakované kontroly, o vykonanie opakovaných kontrol. Veľa ľudí tomu možno aj nerozumie, ale keď robia vo firmách opakované kontroly, to znamená, že predošle boli bez výsledku, bez nálezu, myslím, nulové. Varehovi všetké firmy vo všetkých firmách za všetké zdaňovacie obdobia otvorili opakované kontroly, ale doklady mali oni. Mňa vyzývali opakovane na predloženie dokladov, ktoré som nemala. Ja som vyžiadala stanovisko od ministrov, od ministra financií, od ministra vnútra, od polície, od vyšetrovateľa, ktorí mi odpovedali blanketne, že neviem si splniť svoje povinnosti voči daňovým úradom, nakoľko žiadajú doklady a ja doklady nemám. Povedali mi, že nie som v žiadnom žiadna strana v tomto procese, aby som mala nárok na doklady, aj keď som bola konateľkou všetkých Varehových firiem. 3 roky nám držali doklady preto, aby mohli všetky Varehové obchody dorúbiť. To znamená, že po 3 rokoch mi vrátili doklady, že teraz mi už patria. Ale do dnešného dňa neviem ukončiť daňové priznania za rok 2010. Neviem ukončiť za tieto firmy, lebo nemám zoznam zaistených dokladov. Hmm. Takže v podstate ty nemáš ešte ani daňové spravené z 2010. roku a pritom všetci Áno. vedia, že ste klamali na DPH-čke. Áno. Zaujímavé. Dobre. A ešte si predstav, že za to, že ja nemám podané daňové priznania, daň z príjmov, pokutujú každú jednu firmu. To mi je jasné. To sa u nás tak Janka, robí. Prosím ťa, povedz, kto je na daňovom úrade v Prešove. V Trebišove. V Trebišove. Áno. Na daňovom úrade v Trebišove je kontrolórka, ktorá bola istý čas poverenou vykonávať funkciu riaditeľa daňového úradu, ktorá bola účtovničkou za Erich Melinu vo firme Galafruit. Čiže to je v podstate váš človek. Ona bola hlavnou ekonomkou, čiže všetko, čo sa udialo vo firme, tunelovanie a tomu podobné veci, ona toto všetko videla, vie aj vykonávala. Spolu aj so Smalinovcami. Uh-huh. A teraz aj dodnes sedí na daňovom úrade v Trebišove. Tak to si odvedla dobrú prácu, tak dostala odmenu nejakú. Presne, presne. No. Ale vieš, Pálko, ak vieš o trestnej činnosti, tak by si to mal nahlásiť. No to... Ak to nenahlásiš, tak sa stávaš spolupáchateľom. Spolupáchateľ, samozrejme. No pekne. Koho za tým vidíte, dievčence? Komu toto prekážalo? Koho to bola potreba zrušiť celý tento váš podnik, Varehov? Ja ti tak poviem, Pálko. Istí podnikatelia ho, tak poviem, chodili alebo obetovali za vlastný blahobyt. Vieš, ešte aj zarábajú na jeho majetku. A kto to je konkrétne? No tak napríklad Duč. Ako? A čo sa to bojíš povedať? Nie, však ti hovorím. No.
Duč, ktorý od samého začiatku písal na Varehu anonymné listy, keď ešte Vareha bol na slobode, ako šafári so peniazmi, keď napríklad robil nejaké charitatívne veci, že ako rozkrádať štátny rozpočet a takéto podobné veci. A kto je to Duč? Duč je podnikateľ a zároveň aj poslanec VUC v Košiciach. Podnikateľ a poslanec. Mhm. Áno. Dobre, a sa s vami mal... Polikliniky, lekárne. Aha, tak to sa mu asi darí. To je dobrý podnikateľ. No, musí sa dariť, keď obetného baránka zabezpečil. To mi je jasné. Dobre, takže vysoká hlava a to je v Košiciach, hej, tento? Áno. A čo mal s vami spoločné za éry podnikania ešte v Arehu? Čo, on bol nejaký spoluvlastník alebo nejaký tichý spoločník? Nie, Vareha od neho kúpil staviva v Trbišove, ktoré on postavil, hej, Duč, a potom ešte Tokajskú spoločnosť vo Viničkách tam podiel kúpil od neho. O Vinice, hej? Áno. S vínom bol spojený, myslím, aj Zoroslav Kolár. Danka, je tak? Stále, áno. A práve tá vinárske oblasti má... Áno. Práve áno. Tá Tokajská spoločnosť má byť darovaná Zoroslavom Kolárom nejakému kamarášovi. Počkaj, to mi vysvetli ešte raz. To som nepochopil. Tak lebo sa Chmelina vyjadril, že Zoro sa rozhodol, že Tokajskú spoločnosť vo Viničkách daruje kamarášovi. To darovanie myslím tým, že to oni už na súde si zariadia. Aby sme my o to prišli a aby to priamo mohlo ísť na nejakého kamaráša. To ma zarazilo, lebo tie Vinice boli myslím vaše. Patrí Varehovi. A už majú nového majiteľa, bez toho, aby sa to ešte akože vyriešilo. Hej? Čiže to už má Pálko nového majiteľa. Však rozobrali nám rybník, ktorý Vareha postavil, a prišiel niekto z Bratislavy, kúpil tam nejaké časti cez dražbu, nejakých hektár aj pol, a celý rybník pozostáva zo 7 hektárov. Prišiel a v rybníku vôbec tam pozemky nemal. No a on už celý rybník dal do nájmu nejakej prešovskej firme. Na základe čoho? Neviem, Pálko, že na základe čoho, ale k tomu sa ešte potom na budúce vrátim, lebo tu sú aj o to dôležitejšie, aj vážnejšie dôkazy. Mm-hmm. Som to teraz tak spomenula. Ďalšie pozemky už nemáme, ovocný sad už nemáme, vlastnia ich biele kone, ktorých dosadil Chmelina. Povyrezali stromy, aj 12-ročné, aj živé, že tu ľuďom sa rozum zastavuje, no ale nikto nič nerobí, aj keď je napriek tomu, že vedia, že to za tým je opakovanie Chmelina. Chmelina tu za 10 rokov vytuneloval niekoľko stoviek miliónov korún. Potom to predal Varehovi, nám tu zostali dlhy a teraz opäť si to zobral späť a zase robia to isté, čo robili v 90. rokoch. Takže v podstate Vareha to dostal, aby to trošku pozdvihol, a teraz ste zobrali naspäť. Nie, Vareha si to kúpil. A tak ako si to kúpil, on to trošku akože rozbehol, pozdvihol, a teraz všetko berú naspäť. Áno. Mhm. No dobre, Danka, ty čo máš k tomu povedať? Čo ja mám k tomu povedať? Mhm. No kde je vinárstvo, tam je Kolár. Kde je zbrojárstvo, je Kolár. Kde je medicína, je Kolár. Kde je kúpeľníctvo, je Kolár. Čiže malokarpatský vinársky podnik Pezinok, Vity Strej, to mám v SMS-kách, čo sa s ním dialo. Chmelina, Kolár za jednu ruku vo vinárskych podnikoch, doktor Šebo s nimi a takíto vinársky odborníci. Takže proste za všetkým ja vidím Kolára. Pretože on ako konkurzný král vedel, čo s tým, ako s tým naložiť, mal svoje biele kone, poprepisoval, tak. Urobil na plnú moc biele kone, bielých koní niektorých mieni už a nemá kto svedčiť, ale vinárstvo a Zoroslav Kolára, Pavol Chmelina a Baco tam od Blári, Nemšová, oni majú všetko. Poľnohospodárstvo,
Všetko, čo je na Slovensku, majú oni. Len to majú rozložené medzi tie biele koníky. Dnes tu sú, zajtra môžu mať vážne problémy. Tie kone, myslíš? Sú zase... Aj kone, áno. No, Danka, počúvame. Minulý týždeň som prešla túto Tokajskú oblasť a vidím, že tu už sa chystá zainvestovať niekoľko miliónov zo štátu. Eftimo si už tam dal vyčistiť nejaké plochy. Keby to urobili z toho, na základe toho, že tu chcú zamestnať ľudí, ako zamestnáva Vareha, vyše 600 ľudí, tak nepoviem nič. Ale viem, že budú len tunelovať, okrádať a potom to nechajú tak, ako nechali v stave zdevastovanom ovocný sad v Malej Trni. No, dobre. Ja tu mám zo pár otázok na teba asi, Daniela. Áno. Že otázka na pani Varehovu. Že ako to bolo s tými plávajúcimi budovami, ktoré robil pán Vareha, ktoré nepotrebovali stavebné povolenie, keďže nemali základy? Neviem, to je skôr taká technická otázka. No tak Vareha stál na brehu, rozmyslel si, ako by to vyzeralo, navozil tam bulatinu, dostal taký nápad a začal tam robiť najprv len taký pontón, a potom na ten pontón postavil chatku a z toho to vyrástlo reštaurácia. Nepotrebuje, lebo nie je spojená so zemou. Áno, však to je jasné, že ako to mohlo napadnúť, lebo však to by mohli stavať potom takto všetci. Bol by pokoj. A ešte tu mám... Počúvaj sem, Pálko. No? Keď si položíš stan do záhrady, potrebuješ stavebné povolenie? Nepotrebuješ. No keby bol vojenský a vysoký, možno, že by susedia pindali. Že tienim v slnku. No. Ale počúvaj, no? To je mezera, to je diera v zákone. Jasné, však samozrejme, takých tam máme viacej. Ma, že... To ale je zaevidovaná, Daniela. Prosím? Ale zaevidovaná. Dobre, a ešte jedna otázka na Danielu. Neviem, či budeš vedieť, že druhá otázka. Ako to bolo s predajom tých chrobákov medzi jeho firmami? No tak toto necháme na budúce. Tak. Lebo my sme sa dohodli s Dankou. Ja všetké podklady, všetko mám, dôkazy, takže teraz do toho nejdeme. Takže nebudeš odpovedať. Dobre. To sa tak vieš, nedá do 5 minút. Jasné, takže chrobáky dáme ako nosnú tému na budúci týždeň. Počúvaj sem. No. Chrobáky. No, potom. Pracujem. Ale Danka, dá sa to jednou vetou. Chrobáky a to svinstvo, to bol problém. Tanapu Vareha odkúpil veľmi, veľmi, veľmi veľa dreviny, zoškrabovali ste tam chrobáky, lopatkami nakladali, skrmovali, takže to nebolo celkom tak, ako to je medializované. My už máme niečo preštudované a aby sme mohli hodnoverne preukazovať občanom, tak to musíme doštudovať, lebo nech si skúsi každý 14 hodín sedieť nad prácou a poskytovať občanom hodnoverné dôkazy. Tak je tam určite. Áno. Mikloš s Lipšicom boli tí dvaja, ktorí vymysleli, aby to, o čo bolo vážnejšie pre občanov, a oni dvaja vymysleli kremáciu Likozrútov. Žiadna kremácia Likozrútov nebola. Dobre. Dievky, prizveme si do debaty Vlada Pavlíka. Súhlasíte? Áno. Áno, ale ja už som skončila, ja som povedala všetko. Tak, nevadí, neodchádzajte mi, my si prizveme do debaty ešte Vlada Pavlíka a Tóna Čičváka a urobíme taký okrúhly stôl. Dobre, nikam mi nechoďte a chvíľku vydržte. Prosím. Haló, tu je Pavol Šedivý. A... Slovo vysielača. Tak, vydrž, Vladko. Pozdrav pre teba, pre obidve Danky, pre poslucháčov. Dobrý pán Pavlík. Prosím? Hovorím, dobrý pán Pavlík. Myslíte nahlas, tá technika trošku, no? Dobre, takže otváram okrúhly stôl tuto v tejto relácii dnešnej. Rozoberali sme tu Varehu. Počúval som, Pálko. A ja to zhodnotím trošku po politickej línii, lebo vlastne ja som jediný, ktorý na necenzurovaných stránkach uverejnil
niekoľko častí kauzy občana Mikuláša Barehu aj s nezvratnými dôkazmi, kde boli napríklad také dôkazy, že niekoľko senátov krajského súdu mu vždy dalo za pravdu, ale ja tu chcem teraz povedať niečo naplno, bez servítky. No môžeš. Pokiaľ sa tu niektorí ľudia hrajú na politických väznov, tak je to šaškáreň. Pokiaľ je tu niekto momentálne politický väzeň, tak je to občan Mikuláš Vareha. A občan Mikuláš Vareha sa stal politickým väzňom na základe zločinného spiknutia štátnej mafie a konkurznej zločineckej mafie. Občan Mikuláš Vareha na základe tzv. Krivých obvinení alebo vykonštruovaných obvinení takzvaného špeciálneho prokurátora, myslím súdu a Šantu, rozsudkov takzvaného špeciálneho súdu bol v vykonštruovanom procese odsúdený a žiaľ Bohu mediálne prostitútky, myslím tým médiá, hlavne napríklad denník SME, televízia Markíza, ktorí poníženie plnili úlohu týchto arcizločincov zo štátnej mafie a z konkurznej mafie okolo Zoroslava Kolára, kde na základe Mikuláša Varehu sa snažili vyrobiť megakauzu, aby tu prekryli ďalšie zločiny. A ďalej chcem povedať ešte jednu závažnú vec, lebo mám na to dostatočný dôvod, lebo skrátka mám dostatok skúseností za tých 37 rokov, čo tejto angažovanosti robím, že občan Mikuláš Vareha sa stáva mimoriadne nebezpečným nielen pre zločincov zo štátnej mafie, ale aj pre zločincov z konkurznej mafie, ktorí už majú na svedomí niekoľko bielých koní, ktorých použili v mene svojho blahobytu. A týmto im chcem povedať. Nevážení arcizločinci, pokiaľ si myslíte, že občana Varehu pripravíte o život, tak už by vám toto neprešlo. Občanovi Varehovi boli odopreté jeho najzákladnejšie ľudské a procesné práva. A vy všetci sa môžete len hanbiť, lebo vy ste k tomu, aby ste oklamali občanov Slovenska a z občana Mikuláša Varehu ste potrebovali vykonštruovať lotra, tak na to ste si ešte museli prizvať naše mediálne prostitútky, ktoré, žiaľ Bohu, patria vám. A na adresu týchto mediálnych prostitútok chcem povedať jedno. Vy sa nehanbíte o tejto špinavej robote, dezinformačnej, klamárskej, ktorú ste odviedli proti občanovi Mikulášovi Varehovi, veď vy, keď sa ráno musíte pozrieť do zrkadla, tak z toho zrkadla sa musia na vás dívať rohaté príšery. Vy nie ste ľudia, môžete sa hanbiť. A mám taký dojem, že toto bolo veľmi dobre, že sme tento čas obetovali, alebo venovali, pardon, občanovi Mikulášovi Varehovi, ktorý si to zaslúži, aby sme za neho zabojovali. A myslím si, že na budúci týždeň, keď to bude zdôvodnené s tými likožrútmi, že občania sa dozvedia plnú pravdu. Ale ďalšia vec je jedna. My musíme jednoducho donútiť štátne orgány vzájomnej konfrontácii. Prosím, nech je verejná konfrontácia medzi Mikulášom Varehom v televízii, medzi tzv. Špeciálnym prokurátorom Šantom, medzi tzv. Špeciálnym súdom, ktorý ho odsúdil, lebo totižto. Povedzme si, k čomu bol založená špeciálna prokuratúra a špeciálny súd. Takzvaná špeciálna prokuratúra a takzvaný špeciálny súd boli založené preto,
aby špeciálne zametali pod koberec tie najväčšie kauzy tých najvyšších arcizločincov z vysokej politiky, konkursných mafiánov a oligarchov na najvyššom stupni pyramídy. To by z mojej strany asi bolo všetko k tomu. Áno, a o tú konfrontáciu pán Vareha aj žiadal. No tak my teraz budeme všetko možné robiť, lebo takto, pani Dombijová, ja vám to poviem úplne na rovinu. Čím viac kompetentní budú mlčať, čím viac sa budú konfrontácii brániť, tak oni si už tým budú priznávať svoju chybu. Ano. A mám taký dojem, že ďalšie veci, ktoré potom ja začnem uverejňovať takto. Ja budem potrebovať to rozhodnutie ústavného súdu a ja osobne budem písať pani Macejkovej, že ako je to možné, či oni nemajú tí sudcovia pocit na tom ústavnom súde, či sú neni nejaké prostitútky štvrtého rangu, keď oni vydajú rozhodnutie a nejakí zločinci, mafiánski gavneri z daňových úradov to nerešpektujú. To potom, kde to žijeme? A potom taký ústavný súd, no, tak to povie na rovinu, no idú do prdele. My taký ústavný súd nepotrebujeme. Ktorí vydajú niečo, uznesenie v prospech Mikuláša Varehu. A čo to má potom znamenať, že to daniari nerešpektujú? No ja sa tomu nečudujem, keď najvyšší boss daniarov Pátek je spolčený zo zločineckú smeráckú mafiu a z konkursnú mafiu Zoroslava Kolára, tak to sa nečudujeme potom. Dobre, koľko tu mám ľudí na druhote? Ja som tu. Že ty si tamto, ty si ticho, mlčíš, čo ty k tomu máš povedať? Mlčím, lebo ja nie som ten, ktorý by mal mať hlavné slovo, pretože ja som rád, že som stretol a si pozdravujem Danku, Danielku aj Pálka, že v podstate ja som prežil niečo v živote, ale pred nejakými dvoma, troma rokmi som sa dostal z takej skepsy, že som povedal, že na tomto Slovensku sa asi nič nebude dať vyriešiť. Konečne som spoznal niekoho a som rád, že hlavne Danka Bobejková má dostatok dôkazov na to, aby ten boj pokračoval ďalej a dobre, že vznikla aj táto relácia a bude treba ju šíriť, aby, neviem, koľko tým pozdravujem aj poslucháčov, ktorí nejaký počúvajú a neviem, koľko ich je, ale treba toto šíriť, pretože naozaj tento stav už tak dozrel na Slovensku, že v podstate Vareha to je len v podstate taká odrobinka, ale to je ako príklad, ako sa oni to možno, že urobili na to, aby zastrašili všetkých tých, ktorí by náhodou chceli im šľapať na pety. Už treba s nimi urobiť poriadok. A keď som dneska čítal, že Fico chce znova kandidovať za predsedu vlády, tak toto jeho slova už absolútne nedôverujem, pretože raz chcel odísť z politiky, potom chcel byť prezidentom, potom už nechcel byť prezidentom a teraz chce byť zase predsedom vlády. Tak oni nechcú sa ich poriť dať. A toto ma strašne už tak irituje, že som povedal, že naše deti, ktoré nepoznajú, veď za tých 25 rokov tá generácia nepočula o tom, ako to, čo, kedy, ako sa dostal s majetkom. Každý už to berie ako fakt, ktorý je nemenný, ale bohužiaľ tento stav je neskutočne neudržateľný už. Pre vývoj hospodárstva Slovenska. Pretože každý hovorí, koľko firiem a každý mesi niečo krachovalo. Ja sa pýtam, toto bol cieľ dostať Slovensko na kolena? V ktorom meste, spomente akýkoľvek mesto na Slovensku. Všade je všetko zlikvidované. A ja sa pýtam, kto? Ja som to urobil? Pre Krista pána. Bol som do Pšine, viem, ako to celé dopadlo, viem, ako vyzerá kraj v Medzilavociach, Snine, Michalovciach a tak ďalej a tak ďalej. A viem, čo sa udialo v Železiarni, lenže bohužiaľ moje dokumenty sú žiadne, pretože ja som nemal som takú krivú krptovú kozu, aby som sa pridal tým zlodejom, lebo mal som možnosť, ale bohužiaľ. Anton, na teba sa tiež... Pre nich, nie pre mňa. Na teba sa tiež dostane aj bez dôkazov, tebe budeme veriť. Hej. Čo nám povieš? Tebe budeme veriť. Teraz rozoberáme Varehu. Jasné. Ja som len povedal niekoľko slova, aby Nie. Som zase stichol. Dobre. Teraz neviem, kde sme skončili. Skončili sme na verejnej diskusii medzi orgánom a Varehom. Áno.
Tak je. Áno. No dobre, ja som sa minule pýtal Daniela, či sa dá Varehovi dovolať. Nedá sa. Ja viem, ty si mi hovoril, že nedá, ale že máte predsa nejakých 20 minút vyčlenených. Ja by som ťa poprosil, keby si na budúce, keby ti volal do, akože domov, že keby nám dal on nejaké, nejaké vyjadrenie, že by si nám ho tu potom tlmočila. Môžem takto? Dobre. Určite v sobotu idem na návštevu, budem s ním osobne, takže dá vyjadrenie. Tak ho pozdravujte a povedzte, že mu bolo venované teraz v slobodnom vysielači. Ďakujem, odovzdám. A že není sám. Nie. Koľko nás je, Vladimír, čo myslíš? 10. Nie, Pálko, takto ti poviem. Na to, aby sa niečo zmenilo, niekedy, rozumieš ma, stačí, keď 10 ľudí niečo dobre robí rok a konečne tých občanov zmobilizuje, ako keby malo 50 tisíc krikulunov byť na námestí a za týždeň sa na to zabudne. A mám taký dojem, že je tu snaha cez Lipšica, Matoviča, Hlinu, Sulíka. Krátka, aby, je to súboj nejakých mafií, nejakých konzorcií. A zaujímavé, že títo štyria, ktorí si, ja neviem akým právom, že musia čosi zmeniť, ale doteraz, Pálko, počul si niekedy, že by čo si o mafii povedali? Nič, ani slovo, samozrejme. A čo vy, dievčatá, počuli ste ich? Nie. Nikto. Ale veď na to sú tu, aby sa tá mafia, ktorá ich dostala na piedestal týchto politických funkcií, ktorá si ich vychovala, ktorá ich zaplatila, aby ju teraz prikryli, aby si ju ušetrili a uchovali. Ja nikomu neverím, ja verím len slušným policajtom súdu, slušným prokurátorom súdu, slušným sudcom súdu, aby konečne vyčlenili týchto korupčníkov, ktorí sa tam nabalili a ktorí si nemôžu dovoliť nič povedať Zoroslavovi, Kolárovi a podobným, ktorí ich za všetko uplatili. To je celé, nikto to tu nezmení. Ja by som musia podporiť. Ešte ja by som rád uvítal, keby raz, možno za také 3 mesiace, keď už budeme v tom pokračovaní byť stále vyššie a vyššie, keby napríklad zrazu sa nám dostalo do uší, že 10 policajtov, ktorí boli vyhodení, alebo ktorí kvôli tej špinavosti odišli, 10 prokurátorov z toho istého dôvodu a 10 sudcov, že sa rozhodlo spraviť tlačovku, tak to už by som videl prvý záblesk. Vládko, ja vidím záblesk v niečom inom. No. Ja mám trestné spisy. Boli vyšetrovateľi a slušní, ktorí vyšetrovali donár, ktorých okydávali, ktorých kompromitovali. Mali by sa ozvať. Boli vyšetrovateľi, ktorí vyšetrovali konkurzy, nové mesto nad Váhom a tak ďalej. Áno. Boli prokurátori, ktorí vyšetrovali, boli takí, ktorí to vrátili Kolárovi, aby si to doplnil, urobil poriadky, pozametal. Prečo sa neozvú, že áno, my o tom vieme, my sme to vyšetrovali a korupčníci nás prevalcovali. Ja očakávam, že sa to stane. No a Danka, my si ich zastaneme silou našich hlasov. Oni nepotrebujú naše zastanie, oni si urobia svoju povinnosť, sú od toho policajti, sú od toho vyšetrovateľia. Sú momentálne v menšine a my musíme vyvinúť taký tlak, aby získali na síle. Menej je viac, keď budú kvalitní, prevalcujú týchto skorumpovaných. Ale k tomu musí byť aj sila občanov. Áno, samozrejme, áno, tých mlčiacich hlavne. Áno, presne. A keď už si povedal o tých mlčiacich občanov, je to svojím spôsobom, mne to niekedy pripadá smutné napríklad, že oni lajknú napríklad tebe alebo mne, ale na druhej strane lajknú takým ľuďom, ktorí sú úplne na opačnom brehu. Ja to nekomentujem, ja ich blokujem. Hm. Aby mi nezavadzali. No tak ja som sa trošku iný, ja to berem ako ich názor, slobodný, ale pomílený. Možno,
Možno otvoria oči. Dobre. No tak. Nedajte decka na lajky. Lajky sú len na to, aby... Ja by som si to želala v živote, že stačí mi kliknúť enter, že už je aj ten nepohodlný. Možno sa aj takej reality dožijeme. Virtuálnej reality. Že si svet urobíme sami, každý svoj. Vieš, Pálko, jak dovolíš ešte to tak na dve minútky. Človeku bolo veľmi smutno, keď pred nejakým dvoma alebo troma rokmi, keď ti povie vyšetrovateľ, ktorý má dve vysoké školy, hodnosti myslím podplukovníka, a keď ti povie, že dva roky čo si šetrili s týmom, a keď už to mali odovzdať prokuratúre, že no jednoducho náčelník im povedal, alebo nadriadenie, že žiaľ Bohu nie, lebo taký je príkaz politický, ale o to by nešlo. Títo gavneri, keď napríklad sa stretli s týmto vyšetrovateľom, kde si v meste, oni sa mu držoškrili do ksichtu. A teraz si zober tú psychiku toho vyšetrovateľa. Má dve vysoké školy a nejaké špinavé prasa, rozumieš ma, ktoré je politicky zaštitované a toto robí, a on sa potom ešte mu smeje do ksichtu. Dobre, decka, čas sme minuli, je 17:30. Áno. Budem sa musieť s vami rozlúčiť, takže na budúce sa tu opäť takto stretneme. Okrúhly stôl otvoríme skôr, povenujeme sa Hrobákom. Ja vám pre dnešok ďakujem veľmi pekne, že ste vôbec našli odvahu sa tejto otázke venovať a dať to takto. Tak, Pálko, odvaha patrí aj tebe, rozumieš, má aj angažovanosť, že práve tak. Slobodný vysielač toto otvoril. No ináč, ináč predklo práve mi prišiel. Lebo nás nikde nechce. Ale... Ľudia, nikto nás nikde nechce. Ľudia nás budú počúvať. Ty nás pod zemou. Nebojte sa, ľudia nás budú počúvať a myslím, že aj oči otvoríme. Prišiel mi posledný mail, čo tu prečítam, že Pálkov predĺž reláciu. No ten pre túto chvíľu sa mi to nedá, ale porozmýšľame o tom aj na budúce. Dobre, decka, musím sa rozlúčiť. Majte sa krásne, mám ešte raz ďakujem. Aj tebe, Palinko, maj sa pekne, ahoj. Majte sa pekne, všetci, ahoj. Dobrý všetci, aj vám všetkým trom či štyrom. Držte sa. Držte sa, ahojte.